Předseda skupinové rady. Předseda oddělové rady Miňo. Oddělová rada je připravena k slavnostnému pionierskému slubu v počte 570. Ďakujem za radca. Skupinová rada. Miňo, oni to nebudú vedieť. Jasné, že to budú vedieť, keď sa pozri na nich. Sú to sami pamätníci. Žiadnu dvácku sa s tebou nestavím, ale nebudú to vedieť, však ja ich vidím. No, pozeraš. Áno, pozerám to. Budovanie brány socialistickú vlast? Buď pripravený! Dáme si to ešte raz, lebo som nevidel všetkých a postavte sa. Tak teraz ideme už na vás. Vy? Všetci, povinne. To nevie tak odpovedať, vy pripravujte. Ten mladší generácie. Budovať a brániť socialistickú vlast? Buď pripravený! Vždy pripravený! To bola náhoda toto. Jaká náhoda? Nejako meškáš. Ale idem spoza mostov, bola zápka. To si na prvom mieste. Ale aj tak potrebujem indiciu. No. Máte na škole človeka, ktorý meria 1930 mm? Máme. Tak to bude pre vás. Dobre, ďakujem. V našej škole začínajú pracovať krúžky, ktoré vedú rodičia. Stop. 113 najaktívnejších žiakov za odmenu idú na zájazd. Srdstrečno Martin Demenová, stop. Pionierka Petoprsta zbiera materiál o umúčených na Brezine, stop. Jeden žiak na povinnej exkurzii v nápravno-výchovnom ústave, stop. Priateľ Juraj Pavlík? Krásna doba aktivít, zbierok a rôznych podujatí. Dorobiť! Stoj! Deti šiaria!